Our movement is about replacing a failed and corrupt political establishment. Naše hnutie má za cieľ nahradenie neúspešnej, skorumpovanej politickej elity novou vládou, ktorú budete riadiť vy, americký národ. Politická elita Washingtonu a tiež mediálne korporácie, ktoré zhromažďujú kapitál, existujú iba pre jeden účel, aby pracovali na seba a obohacovali iba seba. Stávky politickej elity v týchto voľbách predstavujú bilióny dolárov. Všetci, ktorí kontrolujú kormidlo moci vo Washingtone a konkrétne svetové záujmy, sú partnermi tých ľudí, ktorí sa nezaujímajú o váš blahobyt. Naša volebná kampaň predstavuje pre nich skutočnú hrozbu, lebo ohrozuje ich existenciu. S niečím takým sa doteraz ešte nestretli. Toto nie sú obyčajné voľby. Stojíme na križovatke našej civilizácie, ktorá rozhodne o tom, či my, ľudia, obnovíme kontrolu nad našou vládou, nad politickou elitou, ktorá sa nás pokúša zastaviť. To je tá istá skupina ľudí, ktorá je zodpovedná za katastrofálne obchodné transakcie v minulosti, masovú nezákonnú migráciu, katastrofálnu ekonomickú a medzinárodnú politiku, ktorá vysala krv z našej krajiny. Politická elita spôsobila rušenie našich závodov, pracovných miest našich pracujúcich, ktoré odišli do Mexika, Číny a do iných štátov vo svete. To je globálna štruktúra moci, ktorá je zodpovedná za ekonomické rozhodnutia, ktoré fakticky okradli našu pracujúcu triedu, vzali našej krajine jej bohatstvo a dali ho do vrecka hrstke obrovských korporácií a politikov. Toto je boj o prežitie nášho národa. Bude to naša posledná šanca ho zachrániť. Tieto voľby rozhodnú o tom, či sme slobodným národom, alebo žijeme iba v ilúzii demokracie a fakticky sme pod kontrolou malej skupiny ľudí, ktorých globálne záujmy sú zamerané na korumpovanie systému. A nalejme si čistého vína. Náš systém je skorumpovaný. To je realita. Vy o tom viete. Oni o tom vedia. Ja o tom viem. A väčšina ľudí vo svete o tom vie. V centre tohto systému stojí stroj Clintonovcov, ktorý ho živí. Dozvedeli sme sa o tom z dokumentov Wikileaks, ktoré odhaľujú, že Hillary Clinton sa tajne stretáva s medzinárodnými bankami, aby spolu plánovali zničenie suverenity Spojených štátov a obohatili tieto globálne finančné sily, aby hájili špeciálne záujmy jej priateľov a sponzorov a vôbec, ak to mám povedať otvorene, treba ju dať do väzenia. Najsilnejšia zbraň, ktorú používajú Clintonovci, to sú korporátne médiá a tlač. Priznajme si to priamo. Korporátne médiá sa v našej krajine už nevenujú žurnalistike. Venujú sa hájeniu záujmov politikov a ničím sa nelíšia od finančníkov a iných lobistických skupín, zaujímajúcich sa o osobné finančné ciele. Nie vaše ciele, ale ich osobné ciele. Každý, kto spochybní ich spôsob vlády, bude obvinený zo sexizmu, rasizmu, xenofóbii a budú klamať a znovu klamať. A potom prejdú ešte na horšie veci. Budú robiť všetko, čo budú považovať za potrebné. Clintonovci sú zločinci. Zapamätajte si to. Je to podložené dokumentmi. A politická elita, ktorá ich podporuje, je zapojená do obrovskej, skrytej a široko rozšírenej kriminálnej aktivity v rámci Ministerstva zahraničných vecí a vo fonde Clinton. To všetko má jediný cieľ. Udržať Clintonovcov pri moci. Budú o mne jednoducho klamať. Budú klamať o mojej rodine, mojich blízkych, pretože vedia, že sa im nepodarí ma zastaviť. A ja napriek tomu zdvíham zbrane, aby som bojoval za vás. Zdvíham ich, aby som bojoval pod vlajkou nášho hnutia, aby sme vrátili našu krajinu ľuďom. Vedel som, že tento deň príde, že je to iba otázka času. Vedel som, že americký národ sa pozdvihne nad túto situáciu a bude hlasovať za budúcnosť, ktorú si zaslúži. Jediný, kto môže tento skorumpovaný mechanizmus zastaviť, ste vy. Jediná sila, ktorá môže zachrániť našu krajinu, sme my. Ľudia, ktorí majú dostatočnú odvahu na to, aby hlasovali proti tejto skorumpovanej politickej elite. Ste to vy, americký národ. Naša veľká civilizácia sa dostala do rozhodujúceho bodu. Ja som sa nepotreboval začať týmto veciam venovať. Verte mi. Vybudoval som úžasnú firmu, mám výborný život.
Mohol by som si užívať výsledky svojej dlhoročnej práce a biznisu a zdieľať čas so svojou rodinou. Namiesto toho, aby som vstúpil do tohto show absolútnej lži, podvodov a zlomyselných útokov. Robím to pretože táto krajina mi dala veľmi veľa. A premáha ma silný pocit, že nastal čas, aby som vrátil dlh svojej vlasti, ktorú milujem. Robím to pre ľudí, pre naše hnutie. My vám túto krajinu vrátime a urobíme Ameriku znova veľkým národom.